Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte pri slávnostnom žrebovaní mužstiev na Freemer Cup 2013, ktorý sa uskutoční 27. a 30. decembra v roku 2013. Dokonca tento Freemer Cup je vianočný, čiže sme to takto aj vianočne poňali a chceli sme aj takto vianočne žrebovať týmy. Do dnešného dňa sa nám prihlásilo 35 mužstiev na náš turnaj. Martin, správne. A viete o tom, že zorganizovať turnaj pre 35 mužstiev je naozaj veľmi organizatorsky ťažké. Dokonca my sme zistili, že aj pre 20 mužstiev je to o krk, ale rozhodli sme sa, že tento Freemer Cup bude mať 20 tímov a bude hostiť 20 tímov a dnes vyžrebujeme skupiny. Preto sme sa rozhodli s Martinom, že zorganizujeme tento turnaj na 2 dní, ktoré budú 27. a 30. decembra. No, čiže môžeme začať žrebovať. Teraz ideme žrebovať mužstva, ktoré prídu na Freemer Cup hrať 27. decembra a budú v skupine A a v skupine B. Čiže ako prvé mužstvo V skupine A sa stáva The Refs. A svoj prvý zápas bude hrať s týmom Dream Team. tretí tým v poradí skupiny A sa stáva Enviro Boys a môže to završiť nejaká ďalšia anglická skupina Mortal Kombat. Je to také trochu anglické. Okay. Americká skupina, anglická skupina. Ideme na Skupinu B. skupinu B. Dúfajme, že Slovenská. Možno nejaký FC Janoši, ale nie, anonymní alkoholici. Typické Slovenské. Premediál AA. Áno, škoda, že tí alkoholici sú väčšinou neanonymní. FC Bocaníky, Tretí tým sa stáva JBMNT taktiež trochu slovenské. a štvrtý tým je FOFO. Ďakujem. To sú týmy, ktoré budú... Prepáč, že ti skáčem do reči. Teraz môžete vidieť na obrazovke tieto dve skupiny, ako sa odohrajú. Toto sú týmy, ktoré budú hrať 27. decembra. Viac informácií vám poskytneme v udalosti Vianočný Freemer Cup 2013. A teraz ideme na týmy, ktoré budú hrať 30. decembra, deň pred Silvestrom. V skupine C Prvý tým, ktorý Martin vyžrebuje, je Panzer Division. proti týmto tankom prvý zápas odohrá Stolypin. V druhom zápase sa medzi sebou stretnú Univerzali a FC Galacticos. no, Toto je skupina C, ktorá bude hrať ráno 30. decembra. Ďalšia skupina v poradí je skupina D, FC Lieskovec, je našim prvým týmom skupiny D, FC Volunteers. Tretí tým sú Mimoni. štvrtým týmom skupiny D sa stáva Partizan Kocur. Teraz prichádzame na poslednú skupinu, čiže tí zvyšní, ktorí včas uhradili účastnícke poplatky a prihlásili sa, sú FC, druhý v poradí FC Serus, ďalší Červená Zveda, no a posledný tým, ktorý sa zúčastní v Freemer Cupu, je tým Bororo. ktorý uzatvára 20 tímov, je Bororo. Toľko z dnešného slávnostného žrebovania. Vážení kapitáni a hráči, sme strašne radi, že ste sa prihlásili na náš Freemer Cup a dúfajme, že sa tento cup vydarí tak ako tie minulé cupy. Týmto by sme vám chceli zaželať pekné Vianoce, dobrú chuť k štedrovečernému stolu a veľa, veľa darčekov. Pod vianočným stromčekom. No a ešte čo by sme, šťastný nový rok vám zaželáme na turnaji a by sme boli strašne radi, keby ste aj tí, ktorí ste sa nedostali do širšieho výberu alebo do užšieho výberu 20 tímov, aby ste nám zachovali vašu priazeň a možno, že sa prišli pozrieť na tento turnaj, komunikovali s nami a niečo možno vymysleli nejaký iný turnaj, projekt alebo
alebo nejaké vaše požiadavky. A takisto by sme boli radi, keby ste aj svoje rodiny, deti, domáce zvieratá, aj Dobda môže prísť, aby ste prišli všetci sa pozrieť na náš turnaj. Ďakujeme. No a samozrejme ešte by sme chceli pre volejbalistov 7. január volejbal. Roku 2014. Všetko. Keďže sme stihli to natočiť ešte pred štedrým večerom, tak vám prajeme dobrú chuť. Možno to bude Všetko začiatku? Nie, to už... Takže, jak som začal? Týmto by sme ho chceli. Aha, dobrý večer. Dobrý večer. Čo sa snažíš? Prvom hovorí to dňa, teraz poviem dobrý večer. Dobrý večer, ne? Tak hej, tak odteraz, nie? Dobrý deň. Dobrý deň. A ešte raz normálne. Dokonca Vianočný Freemer Cup, ktorý sa už uskutoční. Sa nezlej. Prepáč. Keď to už tak sa, ako si na opica pripadá. Všetko také. Počúvaj, teraz sa zúčime pecky. Dobre. 4. Tímov sa zúčastní 20 mužstiev a do dnešného dňa máme prihlásených 35 tímov. Tímov sa zúčastní 20. Veľmi počítavno. Papier. Toto nechám. Sme dobré. No, musíme sa trochu. Tak. Trochu kúnem. V strede. Tuto s Martinom sme sa rozhodli, že to pripravíme až na 2 dni, kdežto prvý... Čom si ma nemohol? Yeah!